James Allen. Ako človek zmýšľa? Vplyv myšlienky na okolnosti. Ľudskú myseľ možno prirovnať k záhrade, ktorá môže byť rozumne obrábaná či prenechaná divokému rastu. Ale či už je obrábaná alebo zanedbaná, musí a bude prinášať ovocie. Pokiaľ do nej nie sú zasadené žiadne užitočné semienka, napadá do nej mnoho neužitočných burinových semien, ktoré budú produkovať svoj druh. Tak ako záhradník obrába svoj pozemok, zbavuje ho burín a pestuje kvety a ovocie, ktoré si žiada, tak môže človek opatrovať záhradu svojej mysle tým, že vytrhá všetky zlé, zbytočné a nečisté myšlienky a k dokonalosti vypestuje svoje kvety a ovocie dobrých, užitočných a čistých myšlienok. Keď sa človek bude držať tohto procesu, skôr či neskôr zistí, že je hlavným záhradníkom svojej duše. A tým, kto riadi svoj život, tiež na sebe objaví chybné myslenie a so stále narastajúcou presnosťou pochopí, ako sila myslenia a prvky mysle pracujú pri tvorbe charakteru, okolností a osudu. Myšlienka a charakter sú jedno a to isté a keďže charakter sa môže prejaviť len vďaka prostrediu a okolnostiam, vonkajší stav ľudského života bude vždy harmonicky nadvezovať na jeho vnútorný stav. To znamená, že okolnosti, v ktorých sa človek nachádza, sú zobrazením celého jeho bytia charakteru, ale že tieto okolnosti sú tak tesne späté s niektorými zásadnými myšlienkovými prvkami v ňom, že sú zatiaľ nenahraditeľné pre jeho vývoj. Každý človek je tam, kde je, vďaka zákonu svojho bytia. Myšlienky, ktoré zabudoval do svojho charakteru, ho tam priviedli a v usporiadaní jeho života neexistuje prvok náhody ale všetko je výsledkom zákonu, ktorý nemôže chybiť. Toto platí aj pre tých, ktorí sú v nesúlade so svojim okolím, tak aj pre tých, ktorí sú so svojim prostredím spokojní. Ako progresívna a vyvíjajúca sa bytosť je človek tam, kde je, aby sa mohol učiť, že môže rásť a že získa duchovné ponaučenie, ktoré je obsiahnuté v každej okolnosti, táto potom odchádza a dáva priestor ďalším okolnostiam. Pokiaľ si človek myslí, že ho tvoria vonkajšie podmienky, okolnosti ho zasypávajú ranami. Ale keď si uvedomí, že má tvorivú silu a že môže rozkazovať skrytej pôde a semienkam svojho bytia, z ktorých vznikajú okolnosti, potom sa stáva svojim pravým pánom. Každý človek, ktorý nejakú dobu praktizoval sebaovládanie a sebaočistu, vie, že okolnosti rastú z myšlienok, pretože si všimol, že zmeny v jeho okolí sú v presnom pomereku zmenám jeho duševného stavu. Toto tvrdenie je tak pravdivé, že človek, ktorý sa úprimne snaží napraviť chyby vo svojej povahe, robí rýchly a viditeľný pokrok a prechádza rýchlo radov zmien. Duša k sebe priťahuje to, čím sa potajomky zaoberá. To, čo miluje a takisto to, čo ho sa bojí. Dosahuje výšiny svojich cieľov a padá na úroveň svojich nemravných cieľov. Okolnosti sú spôsob, prostredníctvom ktorého duša dostane to, čo jej prináleží. Každá myšlienka, ktorá je v podobe semienka zasiatá alebo zasadená do mysli a ktorej je dovolené, aby tam zakorenila, produkuje výsledky, ktoré skôr či neskôr rozkvitnú v čin. Ten plodí svoje vlastné ovocie príležitosti a okolností. Dobré myšlienky nie sú dobré ovocie. Zlé myšlienky zlé ovocie. Vonkajší svet okolností sa stvárňuje podľa vnútorného sveta myšlienok a ako príjemné, tak aj nepríjemné vonkajšie podmienky sú faktory, ktoré prispievajú ku konečnému dobru jedinca. Tak ako rolník zbiera to, čo zasial, učí sa človek ako aj z utrpenia, tak aj z blaženosti. Keď človek nasleduje svoje vnútorné túžby, snahy a myšlienky, ktorými sa nechá ovládať, tým, že sa naháňa za preludmi, nečistých predstav alebo vytrvalo kráča cestou silného a vznešeného úsilia, dosiahne nakoniec ich uskutočnenie a splnenie vo vonkajších podmienkach svojho života. Zákonnosti rastu a prispôsobenie platia všade. Človek sa nedostane do chudobinca alebo žalára tyraniou osudu či okolností, ale cestou nízkych myšlienok a podlých túžob. Podobne sa človek s čistou mysľou nedopustí z nenazdania zločinu pod tlakom len vonkajšej sily. Zločinnú myšlienku dlho pestoval tajne vo svojom srdci a hodina príležitosti vyjavila svoju nahromadenú silu. Okolnosti netvoria človeka, len mu ukážu, kto je. Neexistujú okolnosti, za ktorých by človek mohol poklesnúť do neresti a utrpenia, ktoré s tým súvisia, okrem zvrhlých záľub, alebo stúpať k cnosti, a jej čistej radosti bez neustáleho zvelebovania vznešených cieľov. A preto je človek ako pán a vládca myšlienky, tvorcom samého seba a strojcom a stvoriteľom svojho prostredia. Dokonca i pri vzrode vzíde duša z prostredia, ktoré je jej vlastné a na každom kroku svojho pozemského putovania Priťahuje tie kombinácie okolností, ktoré sa objavujú a ktoré sú obrazom jej vlastnej čistoty aj nečistoty, sily a slabosti. Ľudia nepriťahujú, čo chcú, ale to, čím sú. Ich rozmary, fantázie a ambície sú oslabované na každom kroku, ale svoje najvnútornejšie myšlienky a túžby krmia vlastnou potravou, čistou alebo nečistou. Človek si okovy nasadzuje sám. Myšlienka a čin sú žalárnikom osudu. Veznia, keď sú nečestné. Takisto sú aj anieli slobody. Oslobodzujú, keď sú ušľachtilé. Človek nedostane to, čo si praje a o čo prosí, ale to, čo si oprávne nezaslúži. Jeho priania a modlitby sú splnené a vypovedané, len keď sú v súlade s jeho myšlienkami a činmi. Vo svetle tejto pravdy, aký má potom zmysel Bojovať proti okolnostiam? Znamená to, že človek sa celú dobu vspiera vonkajším vplyvom, zatiaľ čo celú dobu živí a uchováva ich príčinu vo svojom srdci. Táto príčina môže prijať podobu vedomej neresti či nevedomej slabosti, ale nech už ide o čokoľvek. Neústupčivo brzdí úsilie svojho držiteľa a náprava je teda nadmieru nutná. Ľudia sa úzkostlivo snažia zmeniť svoje prostredie, ale nie sú ochotní meniť samých seba a preto zostávajú zviazaní. Človek, ktorého nepodlomí seba ukrižovanie, vždy dospeje k dosiahnutiu cieľa, ktorý si stanovil vo svojom srdci. Toto platí ako i pre veci pozemské, tak aj pre veci nebeské. Dokonca i človek, ktorého jediným cieľom je získať bohatstvo, musí byť pripravený podstúpiť veľkú osobnú obeď, než svojho cieľa dosiahne. Okoľko viac potom ten, kto chce uskutočniť silný a vyvážený život, tu je príklad človeka, ktorý je zúfalo chudobný. Nesmierne túži po tom, aby sa jeho okolie a pohodlie doma zlepšilo, avšak neustále zanedbáva svoju prácu a myslí si, že má právo podvádzať svojho zamestnávateľa z dôvodu nízkeho platu. Takýto človek nerozumie najjednoduchším základom tých zásad, ktoré sú podstatou pravého blahobytu. Nielenže je úplne neschopný povstať zo svojej úbohosti, ale v skutočnosti k sebe priťahuje stále väčšiu biedu tým, že zotrváva v nezlúčivých, podvodníckých a nečestných myšlienok, na základe ktorých koná. Tu je príklad bohatého človeka, ktorý je obeťou bolestnej a neustupujúcej choroby, ktorá vzýšla z obžerstva. Je ochotný dať veľké množstvo peniazov, aby sa jej zbavil, ale nie je ochotný vzdať sa svojej túžby po prejedaní sa. Chce uspokojiť svoju chuť po bohatých a neprirodzených jedlách, a popri tom si zachovať svoje zdravie. Takýto človek si zdravie vôbec nezaslúži, pretože sa ešte nenaučil základným zásadám zdravého života. Tu je príklad zamestnávateľa, ktorý si osvojuje nepoctivé spôsoby, aby sa vyhol plateniu stanovenej mzdy, a v nádeji získavania väčších ziskov zníži platy svojich zamestnancov. Takýto človek si blahobyt vôbec nezaslúži keď skrachuje jeho povesť, ako aj jeho financie, hádže vinu na okolnosti, bez toho, aby vedel, že on je jediným strojcom svojho stavu. Predstavil som tieto tri prípady pre znázornenie pravdy, že človek je, hoci skoro vždy nevedome, príčinou svojich okolností a že i keď smeruje k dobrému cieľu, neustále si marí jeho dosiahnutie udržovaním myšlienok a túžob, ktoré sú v úplnom nesúlade s týmto zámerom. Takýchto prípadov môže byť mnoho a môžu sa obmieniať takmer do nekonečna, ale nie je to nutné. Čitateľ môže, pokiaľ sa tak rozhodne, sledovať činnosť myšlienok vo svojej vlastnej mysli a vo svojom živote a pokiaľ tak neurobí, samotné vonkajšie fakty nemôžu slúžiť ako podklad k usudzovaniu. Okolnosti sú však veľmi spletité. Myšlienka je tak hlboko zakorenená a podmienky pre šťastie sa tak líšia od jedinca k jedincovi, že celkový duševný stav človeka, hoci je jemu samotnému známy, nemôže nikto posudzovať iba z vonkajšieho pohľadu na jeho život. Človek môže byť v určitých smeroch čestný a aj tak trpieť biedou. Človek môže byť v určitých smeroch nečestný a aj napriek tomu získať bohatstvo. Avšak často utváraný záver, že jeden človek zlyhá vďaka svojej poctivosti a druhý prosperuje vďaka svojej nepoctivosti, je výsledkom povrchného úsudku ktorý predpokladá, že nečestný človek je skoro úplne skazený a že čestný človek je skoro úplne cnostný. Vo svete hlbšieho poznania a širšej skúsenosti je takýto úsudok považovaný za nesprávny. Nečestný človek môže mať niektoré obdivuhodné cnosti, ktoré ten druhý nemá, a čestný človek niektoré neprístojné zlozvyky, ktoré nie sú prítomné v tom druhom. Čestný človek zberá dobré výsledky svojich čestných myšlienok a činov, tiež na seba prináša utrpenie, ktoré vzniká z jeho zlozvykov. Podobne zberá nečestný človek svoje vlastné šťastie a nešťastie. Prevláda obľúbený názor, že človek trpí vďaka svojej cnosti, ale pokiaľ človek zo svojej duše nevytrhne i s koreňom chorobnú, horkú a nečistú myšlienku, nemôže byť v postavení, aby vedel a prehlásil že jeho utrpenie je výsledkom jeho dobrých a nie zlých vlastností. A na ceste, avšak dlho pred dosiahnutím onej zvrchovanej dokonalosti, objaví, že v jeho mysli a v jeho živote funguje veľký zákon, ktorý je absolútne spravodlivý a ktorý preto nemôže odmeňovať dobro za zlo a zlo za dobro. S takýmto poznaním potom bude vedieť, dívajúca späť na svoju minulú nevedomosť a slepotu, že jeho život je a vždy bol správne usporiadaný a že všetky jeho minulé skúsenosti, dobré i zlé, boli spravodlivým dielom jeho vyvíjajúcej sa, ale ešte nevyvinutej osobnosti. Z dobrých myšlienok a činov nemôžu nikdy vzísť zlé výsledky a zo zlých myšlienok a činov nemôžu nikdy vzísť výsledky dobré. Tým sa potvrdzuje príslovie, že z obilia vyrastie len obilie a zo žihľavy len žihľava. V bežnom živote tomuto pravidlu ľudia rozumejú a pracujú s ním. Ale vo vnútornom a morálnom živote mu rozumie málo kto, hoci tam pôsobí rovnako jednoducho a neomilne. A preto s ním nespolupracujú. Utrpenie je vždy nejakým spôsobom výsledkom zlých myšlienok. Je to znamenie toho, že dotyčný nie je v harmónii sám so sebou, so zákonom svojho bytia. Jediným a najvyšším zmyslom utrpenia je očistiť, spáliť všetko, čo je neprospešné a nečisté. Utrpenie končí pre toho, kto je čistý. Tak ako nemá zmysel pokračovať v tavení zlata potom, čo boli odstránené všetky nečistoty, nemôže dokonale čistá a osvietená bytosť trpieť. Okolnosti, v ktorých sa človek stretne s utrpením, sú výsledkom jeho vlastnej duševnej disharmónie. Okolnosti, v ktorých sa stretne s blaženosťou, sú výsledkom jeho vlastnej duševnej harmónie. Blaženosť, nehmotné statky, je meradlom správneho myslenia. Úbohosť, úbohosť nie je nedostatok hmotného majetku, je meradlom zlého myslenia. Človek môže byť zatratený a bohatý. Môže byť blažený a chudobný. Blaženosť a bohatstvo sú spojené len vtedy, ak je bohatstvo použité dobre a múdro. A chudobný človek prepadne úbohosti len vtedy, ak sa pozerá na svoj údel ako na nespravodlivo udelené bremeno. Chudoba a pôžitkárstvo sú dva extrémy úbohosti. Obe sú rovnako neprirodzené a sú výsledkom duševnej poruchy. Človek nie je v správnom stave, pokiaľ nie je šťastnou, zdravou a úspešnou bytosťou. Šťastie, zdravie a úspech sú výsledkom harmonického súladu vnútra a vonkajška človeka z jeho okolím. Človek sa stáva človekom len vtedy, ak prestane vňukať a zlorečiť, a ak začne hľadať skrytú spravodlivosť, ktorá usmerňuje jeho život. A keď prispôsobí svoju myseľ tomuto usmerňujúcemu faktoru, prestane obviňovať ostatných ako príčinu svojho podmienenia a začne budovať silné a vznešené myšlienky, prestane sa vspierať okolnostiam a začne ich používať ako pomôcky pre svoj rýchly vývoj a ako prostriedok objaveniu skrytých síl a možností v sebe samom. Poriadok nie zmetok. Je dominujúcou zásadou vesmíru. Spravodlivosť, nie bezprávie, je dušou a podstatou života. Poctivosť, nie skazenosť, je modelujúcou a hybnou silou v duchovnom riadení tohto sveta. Za tohto predpokladu človeku nezostáva nič iné, iba sa napraviť, aby pochopil, že vesmír je spravodlivý. A v priebehu svojej nápravy spozná, že keď prispôsobuje svoje myšlienky veciam a ostatným ľuďom, veci a ostatní ľudia sa prispôsobia jemu. Dôkaz tejto pravdy je vo všetkých ľuďoch a preto dovoluje jednoduché skúmanie systematickým seba pozorovaním a seba analýzou. Nech človek radikálne zmení svoje myšlienky a bude udivený rýchlou premenou fyzických podmienok svojho života. Ľudia sa domnievajú, že myšlienka môže byť držaná v tajnosti, ale nemôže. Rýchlo vykryštalizuje v návyk, a návyk stvrdne v okolnosť. Beštiálne myšlienky vykryštalizujú v návyky opilstva a zmyselnosti, ktoré stvrdnú v trápenie a chorobu. Nečisté myšlienky všetkého druhu vykryštalizujú vo vyčerpávajúce a zmetené návyky, ktoré stvrdnú v šialenstvo a nepriazeň. Myšlienky strachu, pochybnosti a nerozhodnosti vykryštalizujú v úbohé, slabožské a nerozhodné návyky, ktoré stvrdnú v nevydarenosť, biedu a otrockú závislosť. Lenivé myšlienky vykryštalizujú v chatrné návyky nečistoty a nepoctivosti, ktoré stvrdnú vo faloš a žobrotu. Nenásytné a odpudzujúce myšlienky vykryštalizujú v návyky obviňovania a násilia, ktoré stvrdnú v bezprávie a prenasledovanie. Sebecké myšlienky akéhokoľvek druhu vykryštalizujú v návyk zahľadenosti do seba, ktorý stuhne v strasti plné okolnosti. Na druhú stranu, krásne myšlienky všeho druhu vykryštalizujú v cnostné a láskavé návyky, ktoré stvrdnú v srdečné a radostné podmienky. Čisté myšlienky vykryštalizujú v striednosť a sebaovládanie, ktoré stvrdnú v pokoj a mier. Statočné, sebaisté a rozhodné myšlienky vykryštalizujú v odvahu, ktorá stvrdne v úspech, hojnosť a slobodu. Energetické myšlienky vykryštalizujú v čistotu a pracovitosť, ktoré stvrdnú v príjemné podmienky. Jemné a zhovievavé myšlienky vykryštalizujú v láskavosť, ktorá stvrdne v bezpečné podmienky. Milujúce a nesebecké myšlienky stvrdnú v istý a trvalý blahobyt a v pravé bohatstvo. Zotrvanie v určitom myšlienkovom chode, dobrom číslom, musí ovplyvniť povahu a okolnosti. Človek si nemôže priamo vyberať svoje okolnosti ale môže si vyberať svoje myšlienky a tak nepriamo, ale iste, utvárať svoje okolie. Príroda pomáha každému človeku k uspokojeniu myšlienok, ktoré sám najviac podporuje. Objavujú sa príležitosti, ktoré veľmi rýchlo vyplávajú na povrch v podobe dobrých, ako aj zlých myšlienok. Nech človek upustí od svojich hriešných myšlienok a celý svet k nemu bude vľúdnejší a bude pripravený mu pomôcť. Nech odstráni svoje slabé a chorobné myšlienky a príležitosti budú rozkvítať na každom rohu, aby mu pomohli v jeho silných rozhodnutiach. Nech podporuje dobré myšlienky a žiadny tvrdý osud ho nestiahne k úbohosti a hambe. Svet je vašim kaleidoskopom a striedajúce sa kombinácie farieb, ktoré vám v každom nasledujúcom okamžiku predstavuje, sú jedinečné prispôsobené obrazy vašich neustále sa meniacich myšlienok.